Branko, ako sa ti páčili posledné 2 challenge, čo sme robili? Počul som si ich. Dobre to bolo. Som spokojný, že som vyhral ten posledný, takže... Máme 1-1 a dnes si zahráme Texas. Ja hrám 2 lopty, ty hráš 2 lopty. Ale zmena bude, že ja vyberám, ktorú loptu hrám. Ja, vždy tú lepšiu, ale ktorú hrá aj Braňo. Vždy tú horšiu. V sekunde som to vedel, keď si to povedal. Dobre, beriem. Si ready? Som ready. Ideme na to. Pro štartuje. Nech sa páči. Shot. Ideme na ďalšiu. Táta je trošku viacej vpravo, tá sa mi asi bude páčiť, ale má neskutočné metre. Asi viem, čo ma čaká. Asi vieš, čo ťa čaká. Výborná rana. Keď ide dopredu, je vždy dobrá. Druhá rana. Trošku viacej spinu, ale máme obidve v hre, takže Tak ja si vyberiem tú lepšiu. máme z čoho vyberať. Franko, môj prvý drive je taký, akože 185 Mne sa páči. do semirafíku, ale môj druhý drive je na bielých odpaliskách skoro 240. Krásne na fairway, takže viem, čo ma čaká. Môžem ti ísť pre ňu, Tuto hej? dvihni, áno. A Braňové lopty. Keď sa pozrete tam, v strede fairway, podľa mňa tak 270 metrový drive. Ale druhú zatiahol jemne do lesa. Ale podľa mňa odtiaľ nebudeš mať dobrý výhľad, takže čo myslíš, ktorú ti vyberám? Idem sa pozrieť, ako to tam leží. Tak poďme na to. Taký kontrolovaný slice vľavo od tejto tabulky. Chcem, aby mi to točilo pekne za tie piesky. Tá ideálna trasa je, že priamo na tú tabulu, hej? Že si to nachystal, ako sa hovorí. Vieš čo, vidíš tam tú tabulu vzadu? Takú tú kocku v tom lese? Vidím. No, tak na ňu budem mieriť palicou a budem slajzovať. Počúvaj. Dobre trafené. Si frajer, ale hento je príliš blízko. Odtiaľ to sa pozriem. Ráne, ale toto je taká rana, ako hrávam bežne ja, len ja neverím tak doľava a preto mi to skončí vždy v pravom lese. Bola výborná. Bola luxusná. Ty vieš normálne zahrať, že cielený slice? Áno. Pre mňa je slice chyba rany, kde ja jednoducho so sliceom len bojujem. Furt proti nemu. Vieš čo, každá rana okrem rovnej je chyba. Teoreticky, hej. Von a dnu. Hej, a je z toho proste. Kokso, krúti. No. Ty si blázon. A je z toho fejdíček. Teraz ja, pekne z bielých odpalísk. Tá bude dobré. Yes! Let's go! Braňo, výborne, do bankru nedošla, ale počúvaj, my sme sa predsa dohodli, že hráme Texas. A ja som zahral iba jednu ranu, ale je dokonalá, aby som lepšiu asi nezahral. Kde je tam v čertoch diabloch tá tvoja, akože... Uvidíme, sám neviem. Akože čistá tragédia, no musím ju nájsť. Ty, ale ja keď sa pozerám, jak je to načechrané. V minulej epizóde som videl, jak ty si hral ten driver off the deck. Teraz ma to láka. Máš stále 2 pokusy, aby som šiel do toho. Idem do toho. To bol veľmi dobrý nápad. Áno. Áno, Áno, Jurko. áno. To už lepšiu nezahráš. Máš pocit, že bola dobrá? Toto bola vynikajúca rana. Tá je ešte lepšia. To je neuveriteľné. Našťastie hráme len o 1000 eur. Jakých 1000 eur? Počkaj, toto sme sa nedohodli. Vieš, čo je pre mňa neuveriteľné? Ty po tom drive, ktorý si tam dal za tabulu, do lesa skoro, ležíš druhou tu. A ty ešte bereš aj takúto veľkú palicu, že ty ideš po gríne. Áno. Tak, rana číslo 1. Táto sa mi páči, lebo ide Pre výrazne teba. doprava od pinu. Ja by som bol rád, keď si tuto ešte trošku viac pokazil. Trošičku ešte viac, akože už toto bolo také, že podľa mňa ti to nesadlo úplne. A tuto si ale zatiaľ doľava. Áno. Asi viem, čo nasleduje. Asi viem, čo nasleduje, poďme ju pozrieť. No, Braňo, to je ten prvý driver of the deck, Ten bol výborný. 216, ale tam vidím druhý, takže túto dvíham. A hento je fakt dobré. Čo, bude mať metre? Bude mať výborné metre. No, trošku kratšia.
ale Počkaj. stačí. Počkaj. Ja viem, že ty si perfekcionista a My potrebuješ máme to mať Ferrari. na pine a tak ďalej. Chápem. Ja som trafil green. A ešte mám jednu, tak túto skúsim trošku pritlačiť viacej. A tá bude Tiež vyzerá dobre. možno lepšia. A tá mohla ísť dnu. To smrdí berdíkom. Pozrieme to, no. Pozrieme to. Braňo, tam tu za tým bankrom vidím, ale tá je príliš dobrá. Ale ja keď vidím túto, Toto je priatelia, poďte sa sem pozrieť. Tu je. A Braňo je pravák. jedno, čiže čo je pozitívum, že nie je tu. Z tohto ešte vieme možno niečo vyčarovať. máš 2 šoty. Jeden sa ti možno podarí dať dobrý, no. ale musíš dať 2 dobré. Musím dať 2. Lebo ja som, podľa mňa, že pri pine. Čo dá sa to hrať aj takto, Na laváka. ale príjemnejšie sa cítim s týmto. No, tak aby si to nemal jednoduché, tak jeden musíš zahrať tak a druhý tak. Fú. Dobre. Kamarád. Ty kokso. Je tam? Je na gríne? No tak poď druhú. To neviem. No, To nemám úplne natrénované. no. Takže Ktorú vieme- vyberám? Čo myslíš? Idem si pre ňu na green. Choď si pre ňu na green. Teraz musí ukázať naozaj umenie, lebo ja som fakt blízko pri pine. Nedarujem mu to. Ani za svet mu to nedarujem. Tak, zoberiem si asi tú 50-ku väčšku zase. Dám taký čipík, nech to vyroluje hore na kopec a mohlo by to tam stiecť dole. To je krátke braník. Ale zostala na kopci. No To je poď, kratučké. máš ešte jednu šancu to zahrať ešte horšie. To je lepšie, no. Ďuro má šancu vyhrať. Tu mám moju prvú. Ale tu mám 1-2 metre od pinu zhruba moju druhú. Na berdíček. Čiže ja si vyberám túto a idem do berdy. Chápem. A áno, dobre si zdvihol. Ja si môžem zdvihnúť. Dobre si zdvihol, lebo teba necháme hrať hentu. Ale dobre sa rozbieha. Smer mala výborný. Tá bola, že luxusná. No. Bude lepšia? Bude lepšia? Môžem zahrať 2 také rovnaké paty. Ty kokso, ale patuješ jak pán. Akože... Dobre. Asi mám gimi. Vieš, ako to spravíme? Máš gimi na obidve. Ďakujem pekne. Dobre? Ďakujem. Takže zahral si... Bogíčko. Ešte raz? Bogy. A Ešte raz? máš 2 paty na výhru. Ja patujem do berdy. Keď dám berdy, vyhral som. Keď dám par, vyhral som. Čiže mám 2 paty na víťazstvo, ale každý mám 2-krát. To už nemôžem prehrať. Takže jemnúčko doľava. Bohužiaľ aj toto stačí. Lip out! Ale toto dohrám už snáď. Je tam. Yes! Gratulujem. Texas je ten formát, ktorý sa mi páči.